Všemocný Bože, Oče, prosím, tento príbeh, keď budem rozprávať, dnes sa dotkne každého srdca na tomto mieste. Nech ovplyvní každé srdce, každý život. Nech toto slovo prenikne hlboko do nášho srdca, Pane môj. Lebo iba Tvoje slovo má moc spasiť a zmeniť naše životy. Prosím ťa, Oče, požehnaj tento čas. A ja Ti ďakujem, že Ty si už požehnal. Že Ty si požehnaný na veky. Lebo to robíme na Tvoju slavu, na Tvoju chválu, nie pre našu slavu, Pane môj. Lebo Ty si slavný Boh a Ty si ten dobrý Otec. Halelúja. Amen. Amen. A ja čítam, jeden z farizeov pozval Pána Ježiša, aby s ním jedol. Vošiel teda do farizejovho domu a sadol si. Ale v tom meste žila istá hriešnica a keď sa dozvedela, že stoluje v dome farizeja, priniesla alabastrovú nádobu s voňavým olejom. S pláčom pristúpila odzadu k jeho nohám a začala mu ich boskavať a slzami utierať svojimi vlasmi nohy a boskávala mu nohy a natierala ich voňavým olejom. Keď to videl farizej, ktorý ho pozval, povedal si, keby to bol prorok, vedel by, čo je to za ženu, ktorá sa ho dotýka. Vedel by, že táto žena je hriešnica. Ježiš mu odpovedal, Šimón, chcem ti niečo povedať. On mu odpovedal, učiteľ, povedz. Istý veriteľ mal dvoch dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov, druhý 50. Keď nemali z čoho vrátiť, obom im odpustil, ktorý z nich ho bude mať radšej. Myslím si, odpovedal Šimón, že ten, ktorú mu odpustil viac. Ježiš mu odpovedal, správne si povedal. Na to sa obratil k žene a Šimonovi povedal, vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy, no táto žena mi slzami zmačala nohy a svojimi vlasmi ich poutierala. Nepoboskal si ma, ona však odtedy, ako som vošiel, neprestala mi boskavať nohy. Hlavu si mi olejom nepotrel, zatiaľ čo ona mi natíra nohy voňavým olejom. Preto ti hovorím, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi milovala. Komu sa málo odpúšťa, ten málo miluje. A jej povedal, odpúšťajú sa ti hriechy. Vtedy tí, čo s ním stolovali, začali si hovoriť, ktože je to, že aj hriechy odpúšťa. On však odpovedal žene, tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji. Tento príbeh hovorí, že Ježiš vošiel do jedného domu, do domu Šimona farizeja. Farizej to je farár. To bol služobník, ktorý slúžil v chráme. To bol služobník, ktorý poznal Tóru, ktorý poznal Bibliu, ktorý poznal písma, proroctva. To bol služobník, ktorý mal ako prvý rozpoznať svojho Boha, svojho Mesiáša, svojho Spasiteľa a Krista. A tak Ježiš ide obrovským zástupom cez ulicu. A s ním minimálne 2-3 tisíc ľudí stále išli s Ježišom. Lebo on kriesil mŕtvych. Slepí videli, keď sa ich dotkol. Ochrnutí chodili. Hluchonemi rozprávali a on krmil nadprirodzene, nakrmil 10 000 ľudí 2 chlebmi alebo 2 rybičky a 5 chleby. On robil mocné zázraky, mocné divy a celý Izrael o ňom rozprával. Kto to je? A tak ho následoval obrovský zástup. A keď vystúpi z domu ten Šimon, tak on si ho všimne a to, že on bol niekto, lebo on bol farizej, on bol niekto, on bol človek, ktorého poznalo celé to mesto, tak on si ho pozve do svojho domu. Lebo vidí, že Ježiš je niekto a nasleduje ho obrovský dáv. Tak hovorí, vojdi do môjho domu, poď sa navečerať. A Ježiš vojde do jeho domu a všimli ste si, čo tam písalo? Že iba vošiel a sadol si. Nič viac. Áno, jedlo bolo na stole, ale u židovských zvykoch, aj v našich zvykoch tak to je, že keď vojdem do tvojho domu, tak asi mi povieš, alebo keď napríklad mám špinavé ruky, alebo som niečo robil, mi povieš, tam je kúpeľňa, alebo umývadlo, umý si ruky, hej, a v židovských zvykoch to bolo ešte silnejšie, že oni mu podali, umýli mu nohy, lebo ak to bol niekto, a pozor,
Pán Ježiš je niekto. On je kráľ kráľov a pán pánov. On je stvoriteľ a všemohúci Boh. On stvoril túto planetu a vesmír a hviezdy, ktorý on volá po mene. My ich nevieme spočítať, no on ich volá po mene. A tento kráľ, obrovský kráľ, ten kráľ slavy, ktorý trónia, sedí na tróne, vodí do jeho domu a ten farizej o tom nevie. Ten farizej vôbec netuší, kto je v jeho dome. On nemá poňatia, kto je v jeho dome, napriek tomu, že on študuje a pozná písma. Napriek tomu, že on tomuto Bohu slúži, on nerozpoznal, kto je v jeho dome. A tak pán Ježiš vodí do jeho domu a on mu nepodá ani umývadlo na nohy. Nepotrebujú hlavu voňavým olejom, ako to bolo vo zvyku, ako to Židia robia. Hej? Nepoboskal ho už vôbec, keď vošiel do jeho domu, tak mu preukážem tú úctu. Objímem ho a poboskam ho. Lebo viem, koho som pozval do svojho domu. Ale on to vôbec neurobil. A teraz počúvajte paradox. Ale jedna žena sa dopočula, že ten Ježiš, o kom sa veľmi rozpráva po celom Izraeli, on je v tomto meste. A táto žena, viete, kto to bol? Bola to prostitútka. Ona predávala svoje telo pre peniaze. To bola prostitútka. To bola veľmi hriešna žena. A v židovských očiach a ešte farizejových očiach to bolo veľmi ohavné a zlé. Hej? Lebo zákon hovoril takéto ženy ukameňovať. Nech toto z Izraela vymizne, nech sa to nešíri. Von z Izraela toto. A počúvajte, takéto ženy nevchádzali ani do chrámu. Takéto ženy len tak po ulici neprešli, lebo sa hanbili, lebo vedeli, kto je. Takéto ženy, keď sa prešli po tomto námestí, počúvajte, plno chlapov ju poznalo. Ona sa zahalovala cez deň, ale v noci vychádzala a živila sa týmto prostitútkou. Ona bola prostitútka. A v paradox, ten opak, ja ani neviem pochopiť, že táto žena, keď počuje o pána Ježíša Krista, že on je v dome, tak ona sa rozhodne vojsť do tohoto domu. Ona nie, že len mala zákaz vojsť do chrámu, už vôbec nie do tohoto domu, ktorý ju nechcel pustiť do tohoto chrámu, lebo pán Ježiš povedal, že zatvárate nebeské kráľovstvo pred tými, ktorí by chceli vojsť. Vy sami nevchádzate a tí, ktorí by chceli vojsť, zatvárate dvere. Oni zatvárali dvere chrámu. Oni zatvárali spasenie. Oni zakryli Božiu tvár a Boží charakter, kým je. Oni vykreslili Boha, ktorý je veľmi nahnevaný, ktorý je zlý, ktorý sa stále len hnevá. Ale pán Ježiš prišiel na to, aby nám zjavil Otca. Toto je jeho poslanie. Aby zjavil Boha, kým Boh je. A keď tak ona sa dopočuje, že Ježiš je tam, tak sa rozhodne vo svojom srdci. A ja pevne verím, že, a toto platí aj pre vás a pre mňa. Ja som tu kvôli tomu, že Boh ma tu poslal a ja viem, že to je Božia moc. Ale i vy ste tu kvôli tomu, že Boh vás tu pritiahol. To je 100%. To je 1,000,000%. Tak i táto žena, keď sa dopočula, že pán Ježiš je v dome, Otec, ktorý bol v nebi, ktorý je v nebi a bol aj v nebi, keď bol Ježiš na zemi. On hľadel do tohoto domu farizeja a on videl, ako je opovrhovaný tento syn, jeho syn, vlastný syn, ktorému ani nohy neumyli, ani mu nepoboskali, ani mu neukázali rešpekt, ani ústu, ani lásku, nič, ani vieru. A Otec z neba hľadí. A Otca bolí srdce, že tento farizej, ktorý mu slúži, nerozpoznal, kto je v dome. A tak Otec urobí toto tu. Inými slovami, keby Otec povedal toto tu, ja vám zjavím, kto je môj syn. Ja vám teraz ukážem, kto je môj syn. Ja vám ukážem skrze syna, kto som ja, o ktorom si myslíte, že ten zamračený zlý Boh, nespravodlivý. A ukážem vám, kto je môj syn. A tak pán Ježiš, keď je v dome, teraz musíme sa trochu vžiť do tejto ženy. Prosím vás, poďte so mnou. Keď ona sa hanbila cez deň chodiť po vonku, lebo bola prostitútka. Ona urobila toto tu. Šla domov, lebo Biblia hovorí, že zobral so sebou alabastrovú nádobu s voňavým olejom. Počúvajte, čo urobila. Ona zobrala túto nádobku s voňavým olejom a šla do domu farizeja. A teraz, ako som rozprával,
Minimálne 2-3 tisíc ľudí tam muselo byť. Ona týmto dávom sa tlačí. Ona týmto dávom, ten obklúčený dom farizeja Šimona, ona cez tento dáv sa tlačí. Viete si predstaviť, keď tí ľudia pozerali na ňu? Kto to je? Čo ty tu robíš? Kde ty ideš? Kde ty sa tlačíš? Ty? Ty? Táto hriešná žena sa tlačila nielen fyzicky, ale aj psychicky a bolesťou srdca, lebo bola ponížená. Bola tá, ktorá bola plná hriechu, bola tá úplne tá posledná, ktorá by mala vojsť do tohoto domu. Ale tu je ten paradox, že tu je otec, ktorý chce zjaviť svoju slávu a kým Boh je, jaký chce otec zjaviť svoje srdce. A ona sa tlačí cez tento dáv a pretlačí sa k dverám. A už keď je na dosah Pána Ježiša Krista, urobila jednu veľkú vec. Viete, ona už nehľadela na ľudí, kto je v dome. Ona už nepozerala ani do očí tohoto farizeja, ktorý by ju vyhnal z tohto domu. Prvé, čo urobila podľa Biblie, čo tam som čítal, ona sa hodila. Kam sa hodila, jak som čítal? K nohám. K nohám Pána Ježiša Krista. Odzadu sa mu, viete, keď sa mu hodila, to z ním muselo trhnúť. Ona sa celou to váhou a celou to váhou tými bolestiami, tým trapením, tým ponížením, tým, kým ona bola s tým hriechom. Ona sa mu hodila k nohám. Počúvajte tu. To neboli iba takéto nohy. To boli nohy kráľa. To boli nohy Boha. A pozor, to boli sväté nohy, ktoré jedného dňa boli ukrižované kvôli nej. Kvôli nám. Kvôli mne. Kvôli tebe. Ona pred týmito nohami a u týchto nohách, viete čo našla? Ona našla pokoj. Slobodu. Ona to bremeno, ktoré ju ťažilo, tá hanba, ten hriech, to puto, to zviazanie. Ona našla pri jeho nohoch. To všetko z nej padlo. To všetko z nej padlo. Toto je Pán Ježiš. Toto sú jeho nohy. Toto je evanjelium. Toto je Božia sláva. Toto je kráľ kráľov. A on tam sedí a ona pláče pred jeho nohami a slzy stekajú na jeho nohy a ona vlasmi mu utiera, potom zoberie tú nádobku a vylije tú voňavú masť alebo olej na jeho hlavu, na jeho telo. Ten dom celý sa rozvonia. Úplne iná atmosféra, ľudia. To už nebola suchá a prázdna atmosféra plná náboženstva a nepoznania Boha. Ale tam sa uvoľnila Božia atmosféra. Ona, keď tam vošla hriešná, pri týchto nohoch, keď sa postavila, bola to z minúty, zo sekundy na minútu, proste za minútu bola svätá, ospravedlnená, očistená. Lebo Pán Ježiš povedal takto, keď tí farizeji šomrali medzi sebou a reptali, keby tento bol prorok, počúvajte, viete, ako títo farizeji pozvali Ježiša, za koho ho mali? Za proroka. Lebo povedali, keby tento bol prorok, vedel by, čo je to za žena. Lebo proroci chodia v duchu, oni vidia. Počúvajte, za proroka ho mali. Nemali ho za spasiteľa. Ale okej, aj prorok je Boží úrad. Ale len za proroka. Počúvajte potom ďalej. Keď Ježiš vidí ich postoj a ich srdce, Ježiš povedal toto tu. Šimon, chcem ti niečo povedať. A on povedal, učiteľ, povedz. Z proroka zišiel na učiteľa, už ani nie je prorok. Už ani nie je prorok. Prorok je trošku vyšší level. Ten chodí s Bohom a počuje hlas Boží a prorokuje to, čo Boh chce povedať. Božie ústa na zemi. On v týchto ústoch, v tejto úrovni klesne na učiteľa. Hovor učiteľ. Lebo takto mu hovorili, lebo ho volali rábi. A rábi znamená učiteľ Izraela. Zišiel o úroveň nižšie. A Ježiš mu dával otázku, počúvaj. Bol jeden veriteľ, to je človek, ktorému sú dlžní ľudia. A jeden mu dlhoval 500 denárov a druhý iba 50. Obidvaja nemajú z čoho vrátiť. Počúvajte. Obidvaja, to si zapamätajte, ani jeden nemá z čoho vrátiť. Ani to málo nemá z čoho vrátiť. Ani ten, čo je veľa dlžný, nemajú z čoho vrátiť. Tak sa nad nimi tento veriteľ zmiloval, zľutoval a odpustil im obidvom. A on sa pýta, ktorý z týchto dvoch ma bude viac milovať? On povedal, ten, ktorému si odpustil viac. Je to tak?
Ja som dlžný 10 000, Marek iba 1000. A obom vám odpustí, tak ja ho budem viacej pečeľovať. Ja ho budem milovať. 10 000 eur mi odpustil. A on mu odpoveda, ten, komu bolo viac odpustené. A Ježiš hovorí, správne si povedal. Správne. Lebo komu bolo málo odpustené, málo miluje. Ale komu bolo veľa odpustené, veľa miluje. A tejto žene bolo veľa odpustené. Lebo to bola prostitútka. Ale čo je podstatné slovo, čo povedal Pán Ježiš zo svojich úst, bolo odpustené. Halelúja. Bolo je odpustené. A tohoto Pána Ježiša my zvestujeme. A my nebudeme ako tento farizej. My nebudeme ako Šimon, ktorý nerozpoznáme, že Pán je dnes na tomto mieste. Amen. My rozpoznávame a ja verím tomu, že aj vnímate tú Božiu prítomnosť. Je to Boží duch, ktorý je na tomto mieste. Počúvajte, ja som obyčajný chlapec. Ja som vyšiel ledva zo základnej školy. Ja som mal 17 rokov, som ženu mal. Ja som z Tábora chlapec. Viete, ani poriadne čítať som nevedel. Ja som nedokázal v tomto svete nič. Iba lámať, rozbíjať, ničiť a hubiť. Ale Pán si vie povolať takéhoto, kto príde k jeho nohám. A on vydvihne jeho život. On vydvihne, očistí. A on sa na tejto nule oslaví. A ja viem, že chodím v Božom duchu. Ja viem, že Boží duch je v mojom srdci. Ja nie, že len nejak teologicky chápem Boha. Ja ho vnímam, ja ho cítim, ja ho zažívam. Deň a noc. Ja a moja manželka, môj dom je spasený. A toto tu, čo my zvestujeme je, poďme k Ježišovým nohám. My rozpoznajme Radkova, že Pán je tu. Dnes na tomto mieste. A my môžeme prísť k Bohu bez toho, aby sme sa odsudzovali, lebo on hovorí, poďte všetci ku mne, ktorí sa namáhate. A ja vám dám odpočinok. Viete, hriech nás ťaží. Hriech nás brzdí a hriech nás vzdialuje od mnohých vecov, od života, hlavne od života. Ničí a robí deštrukciu v našom živote. Ale Pán Ježiš hovorí, poďte ku mne. A to, že ona išla k nohám, to vyzerá asi takto tu. Že idem dolu, smerom dolu. Skláňam sa. Ja sa skláňam a ja zohynam svoje kolena pred môjim Bohom. Iba jeden Boh je. Je to Ježiš. Žiadny iný Boh. Nie. Budha a neviem, akí to bohovia na svete, čo si vymysleli Allah. Toto nie sú bohovia, to sú demoni. Ježiš povedal, ja som cesta. Ja som pravda. A ja som život. Počúvajte, čo povedal. Ja som cesta. Nie cesty. Jedna cesta. Ja som pravda. Nie pravdy. Jedna pravda. Ja som život. Ak vkročíš na túto cestu, dostaneš Božiu pravdu a skrze tú pravdu nájdeš život. To je veľmi kľúčové slovo pre náš život. Ja len chcem jedno, otvorme srdce pre Božie slovo. Skloňme sa pred jeho nohami a Boh dvihne náš život, odpustí nám. A my Romovia, ktorí sme vo svete nič, tak z toho nič Boh urobí takú slavu. Viete to, môžete mať na sebe zlato, veľa zlata, drahé auto, plno zlata. A postaví sa tu, a potom sa tu postaví iba obyčajný chlapec z Tábora. A ten v sebe má Boha, ducha, Božieho ducha, ktorého srdce horí. Náboženstvo my neveríme. Boh není náboženstvo. Náboženstvo je štruktúra, nejaký zvyk, že ja idem do kostola, odsedím, prežehnám sa, idem doma, týmto padlo. Konec. Ale Ježiš povedal, ja som život. A ak je náš život, potom to je úplne iný rozmer, iný pohyb. My chodíme s duchom, my chodíme s Bohom a my ho môžeme zažívať. A potom Pán Ježiš hovorí, a choďte do celého sveta a kážte o mne. A to už nebude, že idem v nejakých knihomol, ale to bude zo života, zo nášho srdca. A to je Božia sláva. K tomu vás povolávam a toto vám žehnám. Aby ste dostali Božieho ducha. Aby Duch Svätý zostúpil na vás do vášho srdca. A či je to dieťa, či ste mladý a či si starý, Boh rozdiely nerobí. Amen. Ideme k jeho nohám. Je Pán Ježiš slávny. Je dobrý. On nie je nejaký len zvyk. On je život, on je viac. Nech naše zvyky
nejaké zajačíky a kolačíky a neviem, nejaké sviatky. Veľká noc a toto sviatky. On je viac. On je viac. On je mocný Boh. Amen. Halleluja.